Bitcoin sa nám prepadol z 92 000, kde chvíľu držal úroveň na 85 500 amerických dolárov. Chcem sa s vami povedať o tom, kam pôjde Bitcoin a čo môžeme od trhu očakávať. Toto poslalo tisíce traderov do likvidácie a stálo to trh milióny. V tomto videu ti ukážem, čo sa stalo, čo to znamená pre Bitcoin a ako obchodovať ďalší pohyb. Povieme si o ďalšom smerovaní Bitcoinu, kľúčových driveroch a o tom, ako tento pohyb obchodovať. Bitcoin sa pokúsil preraziť 92 000, ale nedal to. Množstvo ľudí nakúpilo na vrchole, spomo a keď sa cena otočila späť dole, začali sa spúšťať automatické stopky a pákové likvidácie. To je ako domino efekt. Jeden predaj spustí ďalší a trh sa zosunie tak rýchlo, kým nenarazí na miesto, kde je dosť reálnych nákupcov. Tento raz sa to zastrelilo približne pri 85,5 tisíca amerických dolárov, kde už prišli normálne nákupy a pád sa upokojil. Žiadna mágia, typický výplach po eufórii hore, ktorý vytrasie prepálené longy a zresetuje páku v systéme. Či Bitcoin dostane bit, dnes rozhoduje makro. Keď prídu silné dáta, práce alebo inflácie, trh zniží šance rýchlych strihov. Výnosy vyletia a dolár zosilne. A to býva protivietor pre krypto. Naopak, keď dáta sklamú, výnosy klesnú, dolár oslabí a Bitcoin má priestor rásť. Sledujte DXY. Dvojročný výnos a reálne výnosy, ak idú nižšie a ETF saldo sa drží v pluse, pravdepodobnosť ďalšej nohy nahor výrazne rastie. Ak naopak výnosy prudko stupnú a dolár posilní naprieč ňom, počítajte z riskoch a rýchlymi pullbackmi. A teraz sa môžeme pozrieť, kam sa Bitcoin vlastne chce vybrať. Tak a máme tu graf Bitcoinu. Môžeme sa pozrieť, ako nám to krásne vypumpovalo späť na 93 500 približne. Môžeme vidieť, že RSI sa nám krásne z prepredanej zóny pomaličky dostávalo hore. A v tomto leveli sme videli krásny odraz. Presne na tejto žltej čiare, kde sa nám krásne RSI odrazilo a nakupcovia získali silu a pušli cenu z 86 400 dolárov na 93 800 amerických dolárov. V tradingovej skupine som vzdielal aj obchod, kde som vstúpal do longu a samozrejme, že hitlo mi obidva targety. V rýchlosti sa pozrieme, ako sa nám vyvíja sila amerického dolára, kde sa nám americký dolár dvakrát odrazil na monthly high. A teraz sme na monthly low. Čo očakávam od amerického dolára, respektíve od DXY, je mierny push hore, keďže pochybujem, že by sme mali teraz prelomiť túto úroveň. A čo by sme mohli teraz zobchodovať na Bitcoine, tak poďme sa na to pozrieť, ale potrebujeme menší časový rámec, tak sa prepneme na hodinový. Tak teraz sme na hodinovom grafe a môžeme vidieť tento pohyb z bližšieho časového rámcu. Vidíme krásny leg up, krásna štruktúra. A na tejto rezistencii sa nám to odrazilo. Ale čo môžeme očakávať, alebo respektíve kde by sme mohli vstupovať a aký je môj nejaký odhad, čo by sa mohlo v najbližšej dobe stať a kde chcem otvárať nejaký obchod. Čo by som očakával je takéto pohyby do strany, ale čo by som chcel vidieť je malý odraz sem znovu. Tu by som chcel vstupovať do shortu a očakávam odraz sem na túto úroveň, kde máme order bloky. A teraz vám označím order block. Približne niekde tu. A toto by som chcel obchodovať. Ale na to, aby sme vstupovali, by som si to chcel potvrdiť na menšom časovom rámci, takže zatiaľ obchod nebudem otvárať. Ale čo očakávam je nejaký takýto pohyb. Na úrovni približne, ja by som to dal skôr na tých 94 000, by som chcel otvárať short, ak uvedím dobrú price action a potom pravdepodobne smerovať na tento order block, kde máme vlastne objednávky, takže take profit by som dával na 88,5 tisíca dolárov a stop loss by som dával niekde na úroveň 94 800, pretože predpokladám, že keď prebieme túto hranicu, tak pravdepodobne pôjdeme vyššie a môžeme vidieť až 100 000, takže v tomto prípade risk reward ratio budeme mať veľmi dobré. Takže preto teraz hľadám vstup do shortu a nie do longu, keďže teraz sme v range, kde nechcem vstupovať ani do longu, ani do shortu. Chcem si počkať na túto úroveň, otvoriť short a uzavrieť profit niekde na 88,5 tisíca. Stop loss nejaký 94 000.
800, čo nám vytvorí super risk reward ratio a vlastne bude to minimálne riziko, ak náhodou prerazíme túto úroveň. Bitcoin nám potom môže vystreliť až na 100 000 amerických dolárov. Ukázali sme si, čo sa môže stať a ako postupovať. Budeme trh sledovať a každopádne treba byť ostražitý. Tu vám dávam môj názor, čo sa stane, no aký je váš názor a čo si myslíte, že sa udeje najbližšie. Nech sa stane čokoľvek, risk ostáva fixný. Vstúpi len po potvrdení, stop loss posúvam na break even, častočný výber až pri risk reward ratio 2:1, žiadne naháňanie pohybu. Takisto pozor na altcoiny. Ak nám príde ďalší crash na Bitcoine, altcoiny si to odpíkajú radikálne. Takže ak ste v ziskoch na altcoinoch, určite by som šťastie predával a čakal na dokup neskôr. Toto video je teraz za nami. Ak chcete vidieť obchody alebo analýzy, prijajte sa na môj Telegram. Kliknite na prvý odkaz v popise. Vidíme sa. Prihláste sa na odber, aby ste nič nezmeškali, žiadny nový obsah a dajte like, ak sa vám toto video páčilo. Tak na budúce.